Takže čo ste buďte, vítajte od tohto videa. Tu je Terry. A dneska som niečo urobil za kamerou. Tušíte, čo to je? Mal som ich iba 11, takže počítajte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a to je 11. Torčík ešte mám toto, keď pamätáte z minulého dielu. Za chvíľu sa asi vyspíme. Tu bola láva, teraz som to zakopal, lebo ešte vám ukážem, čo som tu robil. Ešte niečo robil. Každopádne tu ešte niečo príde. To dáme vonku a ukážem vám, čo som tu spravil. Takže tušíte. Ešte som to dorobil, takže tak dneska sa pustíme do farmárenia, takže tu by som chcel zasadiť tak trošku rastliny. Toto vykopať. Tak, OK. Tak. Čo tu? Aha, no OK. Teda. Dobre, že to išlo tam. Jak by to dobré dopadlo. A tešte sa na novú sériu, lebo sa ruší už aj Stranded Deep. Tešte sa na sériu z Counter-Strike Global Offensive. Mám to nejaké tie lepšie zbrane, aj dobré skiny, takže potom sa môžete pozrieť, keď urobím ten prvý diel. A ďakujem za ohlasy na minulom videu, bolo tam veľa zhliadnutí, celkom dosť lajkov na začiatok a 15 odberov, takže prekročili sme 15 odberov. Veľmi vám ďakujem za tých 15 odberov. Urobím na to ešte druhú súťaž o ďalšiu myšku, lebo teraz bolo vyhlásenie, to bolo za tých 10 a ešte tak, keď budem mať tých 5, tak keď budem mať ďalších 5 odberov, tak no proste, keď budem mať 20, tak bude tá súťaž o ďalšiu myšku. Ale inak, strašne vám ďakujem, veľmi dobré ohlasy. Proste veľmi dobré, veľmi vám ďakujem. Veľmi ste ma tým podporili. A ešte k jednému. Keby ste sa ma pýtali niekde, či chcem točiť vlogy, tak vlogy zatiaľ nebudú. Asi ani nebudú vôbec. Ešte neviem. Tak dneska to bude taký tiež ukľudňovací diel. Jak predtým, keď si pamätáte, asi tretí diel to bol. Tak nejak. S Daltonom sme tam boli a Dalton ešte mi tam jeden hovoril, že veľmi pekné video, tá trojka, ale že nech si kúpi nový mikrofón a bude mať asi nový mikrofón. Keďže už nekúpi on, takže tak mu ho ja nejak, lebo áno, už som hovoril to, že už ste mohli vidieť to video, kde bolo vyhlásenie súťaže. Dal som tam to intro z hry World of Tanks a World of Tanks vyjde o 2 dní, takže zajtra vyjde tento diel. To môže byť, áno, zajtra vyjde tento diel z Minecraftu a pozajtra vyjde ďalší diel.
hlava. A vodu sme tu mali niekde, áno. No. Ach, je blbec. Tak. A teraz sa len modliť, že to pôjde. Nie! A teraz kým to vykopem. Ale máme prvý krok k nedru, aspoň. Aspoň niečo. Tak. Ešte to vykop, už to vyzerá nádejne, tak už poď von, poď. Tak. No a ešte sa vyjadrím k tomu samotnému Minecraftu. Najlepší... Aha, tak nemáme prvý krok. Tak nič. Vyjadrím sa k celému Minecraftu. V minulom dieli, alebo kedy som hovoril, že hral som 1.5, to bola úplne pre mňa najlepšie to bolo Minecraft tedy hrať. Bolo to super, mal som už rozohraté strašne veľa. Strašne veľkú krajinu. Všetko. A ešte som tu, no a pred chvíľou som tu ešte niečo nadťažil, lebo som bol s Daltonom, som off-screen niečo hral, takže sa ospravedlňujem, ale musel som aj off-screen. A vidíte, nasadil som tu tie okná, čo som minulé tu dával, ešte mám 16. Pardon. 16, presne 16. A ešte niečo, poradte mi, čo by som mal zrobiť s tými 4 diamantami, lebo nič také normálne ma nenapadá, lebo diamanty, no so zlatami, čo mám urobiť, takže lebo ja ich veľmi nepoužívam. Tak. Vonku prší. A začal pršať zase. Chcel by som teraz minovať, lebo teď sme mali tam veľa jaskyní, ale teraz oh yes, železo. No normálne šťastie a železo. Len poviem železo a už ho mám. Tak. A ešte raz vám ďakujem tým 15 odoberateľom, je to veľmi dobré. Fakt, ako to posúvať ďalej, točiť. A vy čo mi tam budete písať na to, že to nie je fér, jak som to vyhlásil, tak budete mať ešte jednu šancu. To som si zľakol, preboha. Budete mať ešte jednu šancu o myšku, jak som hovoril, bude súťaž o ďalšiu myšku za 20 odoberateľov, tak budete mať zase šancu vyhrať myšku, takže sa nebojte. No, nie že nebojte, ale nehejtujte. Ok, tak ja sa pôjdem vyspať. Nie. Tak. Oh yes. Prvý zombík alebo druhý.
OK, takže dnešný diel je celkom dobrý. Už je to 10 minút, čo natáčame. Ale 20 minút si určite dáme. 100%. Aha, počkať. Tak. Tak toto dáme vypáliť. Nie, toto. Ja to zoberiem úplne niečo iné, čo mi ťa. Se copyright tu bude. Tak, poď. Toto sem. Tu by som si dal tie železa. Tu nie je nič. Tu nie je nič. Tu by som si dal tých 64. Tak som si zobral krompač. Tak a bone meal. To si potom zoberiem, no to si ešte ukážem, čo s ním chcem robiť. Takže bol menší strih, lebo som tam niečo dokafral a niečo som tam urobil, takže prepáčte. Tak. A Mike Kučera, alebo kto vyhral tú súťaž o tú myšku, takže nech si ma prída na Facebook a ja mu ju pošlem. Facebook, už som ho spomínal, ale som to nedal do toho komentára, ja debil. Patrik Ferenčák, no. Som mal dať do komentára, ja čujem. Tak hneď čo dotočím toto video, tak to tam pridám. Tak. Ja nemám veľa čo rozprávať, lebo nič ma nenapadá. Ja sa strašne teším a veľmi ma to proste vpred ma to dáva alebo posúva k viac videám tých 15 odberateľov. Teraz si ideme trošku doľava kopať. Tak. A videli ste ten unboxing o tú myšku. Tiež to tam jeden hejtoval koment, ale ja som ten koment zmazal, takže veľmi sa ospravedlňujem. Raz na livestreame, čo som bol na jednom a on ma tam začal potom hejtovať. A budem mať asi vlastný Facebook. Facebook na YouTube channel. Od 20 odberateľov, to najviac chcem prekonať tých 20 odberateľov. Momentálne. No, takže tých 20. Tak. Železo. Ja chcú železo. Tak, krásne. Tak. Takže tu je chodba, to alebo jaskyňa. Takže tu bude ten koniec. Na budúcom dieli tam pôjdeme a keď chcete vedieť, jak sa rýchlo behá, tak proste iba dvakrát stlačíte
to tlačítko a proste stlačate space. A ešte niečo, dávam si dole tú lištu čiernu, aby ste nevideli, aké stránky tam mám. No, nie stránky, ale čo tam púšťam, napríklad Skype tam dávam, Action, aby ste si proste pozerali na tú hru, nie dole, no. A vyrezať to nechcem, lebo potom seka video. OK. Teraz asi posledná vec, ktorú ideme urobiť. 2 a 2 tieto. Tak. Tak. Vyhadíme sa tu. Už nie je miesto, tak to si vykraftíme čestky. Tak. To v pohode vojdeme. Tak. Tu pôjde kameň. A je to, môžeme otvoriť. Tak to vykopeme. Tu pôjde toto, tu pôjde drevo. Pôjde železo, ale teraz nie. Tu som to niekde vypaľoval, nie? Áno, tu. Tak. Teraz, čo som chcel urobiť... Prečo si zbieram tie kosti, no? Na to. Tak. Lagy. Prepačte za lagy. Tak. Už mám 3 seedy. Pekne, už máme veľa seedov. Ešte máme kosti a kosti na čo bude? Na domáceho miláčika vlastne, pes. Takže to bol tu celý diel, lebo to niekedy si chcem potom urobiť psa. OK, už to neničím, máme 13 seedov a kvetinky, takže urobím si červený wool, alebo tento, no, jak sa to volá, žlto-červený. Tak, ešte 6 týchto. Tak, OK, takže dole. Toto si tu dáme žlté plus červené. Aha, tak to je potom hnusné, ako by som dal tak to je o ničom. Tak to si urobíme celé žlté. Poď. A ty poď. Tak, a hneď to je krajšie. Tak, OK. Daj si to do čestky. Ešte by som si mohol dať vypiesť to kurča. Sem a ešte nemáme hunger, takže 3.
Raz, dva. Tak a chceli sme tú hlinu. A tak hlinu sme chceli. Takže 4, 4, 8, 12. Tak, very good. Už nám to tu pekne rastie. Takže tu už si pozbieram. Tak, aha, tu nám to teraz vyrastlo. No, dobre, no. Ako, viem, že je to sugar, že sa to potom robia nejak papiere. Ale teraz momentálne netuším ako. Lebo proste sa z toho niečo kraftí potom počase. Je prázdna, nejaká prázdna tu určite je, táto je prázdna. Tak tu pôjdu haraburdy. Tak. Takže dneska ma už nič takého nenapadá. Jedine sa vyspať. Tak. Môžem sa vyspať. Čo? OK. Nič ma už dneska nenapadá. Takže toto bol ten diel. Na budúci diel by som nepoviem, čo chcel. Je to také tajné. No. A teším sa, keď už mi toto vyrastie. Alebo ešte počkať, ešte tuto, tak to iba dám, len jedno. Zajtra, zajtra sa tešite na video z Counter-Strike Global Offensive a nie, z World of Tanks a potom z Global Offensive, z Counter-Strike Global Offensive. Takže, že dojdem domov. Čus! Ičiel som torčku.